podporiť tento malý protest, lebo je to dosť dôležité, aby tu boli ľudia, čo sa ich to týka. Ďakujem rodičom, že ste prišli a našli si čas a podporili ste túto akciu. Rodičia, nenechajme si už vziať to, čo našim deťom patrí. Ukážeme, že nie je nás na Slovensku málo a nech naša vláda vie, že nám ústa nezapchá. A ja som tu ako rodič, ktorý sa stará o postihnuté dieťa a vie, čo to všetko obnáša. A niekto z vlády sa tu ide rozťahovať a šliapať nám po právach. Naše deti potrebujú 24-hodinovú starostlivosť. Ako, pán minister, to nechápete? Tak nech sa páči, pán minister. Nech si to príde vyskúšať aspoň na jeden deň. Lebo oni evidentne vidia, alebo vidí štatistiky a stĺpčeky v zošite, ktoré mu určuje, však vieme kto. Áno, hovoríme dosť týmto názorom, lebo sme tu za tú istú vec, ktorá nás drží, aj naše deti ešte aj tak, ešte horko ťažko na tomto Slovensku. A potom niečo hovoriť a predkladať zákony, ktoré nemajú hlavu ani petu. Viete, čo vy s týmto zákonom môžete spôsobiť? Keď sa to schváli, veľa rodičov ostane na tak povediať nadľažbe a bez pomoci štátu. Čiže vy idete ožobračovať tých najzraniteľnejších? Nemáte ni kúska hanby v sebe, pán Erik Tomáš? Áno, sme v tomto malom meste, sme tu a zišli sme sa, ak bude treba, pôjdeme aj pred Národnú radu a budeme sa tam sťažovať, ak bude nejaký problém. Ak aj to nepomôže, dáme to aj do médií, ale aj zahraničných. Chcete mať takúto hanbu? Nech na vás pozerajú v Nemecku, v Taliansku, v Spojených štátoch amerických, aj keď tam vôbec nechodíte. Naše deti potrebujú pomoc od štátu, lebo sme najzraniteľnejší a vy aj to málo chcete nám zobrať? Viete, čo to obnáša starať sa o také dieťa alebo deti? Ich deti sa na svet nepýtali, oni sú tu a potrebujú pomoc, aby sa mohli ako tak začať do bežného života. Áno, pán Erik Tomáš, je to pre vás. Vyšlo to z vašej hlavy, tak teraz sa zodpovedajte. Áno, sme tu, aby sme povedali nie vášmu zákonu a nie sme sami, tak si to píšte. Naše deti sú inteligentné, zlaté, iné, ale treba sa im venovať a nie im stiahovať príspevky, až čo potom majú ľudia žiť. Áno, poviete si prácou. Ale ako máme ísť do tej práce, keď to dieťa sa nevie samé najesť, nevie sa napiť, nevie sa rozprávať, nevie ísť samé na autobus, ani do školy? Vôbec vy chápete, čo chcete týmto zákonom urobiť? Pán minister, prestaňte šliapať deťom a im rodinám na práva, ktoré majú ustanovené aj v Ústave Slovenskej republiky. Však ste na ňu prisahali, keď ste skladali sľub poslanca. Áno, je nás tu menej, ale protesty sa môžu stupňovať do iných miest. Zoberte si na svoju zodpovednosť. Videli ste centrá pre autistov, Aspergerov a tak ďalej v iných štátoch? Ak áno, tak sa lepšie pozrite na iné mestá. Vy si myslíte, že aj tam sa siahajú na takéto príspevky? Videl som v Českej republike, áno, žil som roky v Českej republike a videl som, ako sa o tie deti starajú. Tie deti sú tam ako v bavlnke. Pán minister, nemáme bohviaké školy, ale vieme si povedať svoj názor. Nie sme ovce bez názoru, tak ten zákon neschvaľujte. Ubližite rodinám, deťom, ale aj sebe, a to extra veľkou hanbou, ktorú určite časom pocítite. Hovoríme tomuto zákonu rázne nie. Treba vám fakt doniesť naše deti pred Národnú radu, aby ste videli realitu a nie štatistiky v zošite. Pán minister, chceme vyjadriť svoje obavy a frustráciu voči vášmu zákonu. Tieto zákony sa dotýkajú nielen mňa, ale stoviek tisíc rodín, ktoré potrebujú od štátu podporu. Z vašej strany, pre mnohých je to kľúčová a zabezpečuje nám chod domácnosti. A všetkého vy to evidentne nechápete. To, čo sa teraz deje, je ozaj ekonomická otázka a otázka zodpovednosti. V iných štátoch takto neutlačujú spoločnosť a ešte nie nazvíš zdravotne ťažko postihnuté osoby. Je to absurdné a nedôstojné takto sa zahrávať so životmi ľudí a detí. Je to absolútne nepriateľné, aby sa v tej demokratickej spoločnosti šetrilo na zdravotne ťažko postihnutých osobách, veď to je do neba volajúce. Čo tu chcete schvaľovať? Ale my hovoríme rázne nie. Apelujeme na vás, že ten zákon nepodpisujte a neprekladajte, je to neprípustné. Vláda Slovenskej republiky, ktorá sa neštíti šetriť na najslabších, nemá chrbtovú kosť
ani morálne dno, ktoré týmto zákonom môžete preraziť. Sme tu spoločne a hovoríme jasné nie, pán minister, toto nie je sranda. My nemáme tisícové platy, aby sme si mohli zabezpečiť lekárov a dobré nemocnice, aby nám naše deti sa vyliečili. Ten zákon zrušte, aby z toho nebola viacnásobná tragédia pre nás rodičov, ktorí majú z vás už dosť plné hlavy. Sme odkázaní na pomoc štátu. Mnohí ľudia nechápu, keď sa povie, čo je to autizmus, no lebo s tým nežijú. A veľakrát sa nám stále smiali, ale ten rodič prežíva tedy vnútorné peklo, že mu nevie pomôcť. Tak prosím, pochopte a nerobte si ešte väčšiu hanbu, ako môžete mať. Budete prvý minister histórii, ktorý môže mať extrémnu hanbu.